teba platí to, že podľa nosa súdiš kosa? Mám také dni, keď mám tie ťažké predstavenia naozaj ako Kazdolákov, alebo teraz najnovšie Monográmu v štúdiu S, kedy to so mnou je asi v ten deň na nevydržanie, proste nechcem v ten deň riešiť nejaké iné veci, nechcem riešiť servisy, nechcem riešiť iné, nechcem Paulíková upratuje vtedy, niekto vtedy sexuje, čo robíš ty? Neviem, no. Ja onarujem vtedy. To ma tak vždy uvoľní. Uvoľní, presne tak. Ja si dávam Váňu. Teraz v poslednej dobe hral v tom filme, že mŕtvola musí zomrieť. Bol si s tým spokojný, lebo akože už si dopredu tušil, že to bude taká kokotina, alebo... Bol som prekvapený, že tam budem hrať potom nakoniec s Petrom Marcinom, ale nakoniec na tú postavu sa hodil. Povedal tým všetko. Veronika. Také akože otázky, že z hrušky dole sa to volá, tak z hrušky dole otázka je, že kto je lepší herec, Mároš Kramar alebo Jožko Vajdan? Ja myslím, že oni dva si môžu podať ruky. Presne. Ja si vydal aj solový album, Miro. Ja som si tamto teraz spomenul, lebo ja som tiež nahral jeden album, ktorý nemôže výsť, lebo ho produkuje Jaro Slávik. Ale ty si tebe aj vyšiel ten album. A cez Jara Slávika. Ne, cez Jara Slávika, ja som ho nedával. Ale videl som film, kde ho dávali iní. Pozaj, teraz je tu Erika, ja pozerám na ňu. Čo s tou Erikou? Ja som počul, že pred 15 rokmi si mal záujem o Eriku. Teraz sa ako pozeráš na tých hercov, ktorí teraz títo mladí herci hrajú, ako si sám hovoril, že sú vyškolení, že majú vysokú školu na to, že študujú muzikálové herectvo. Ako sa na to pozeráš ty? Myslíš si, že tí ľudia sú lepší? Lebo mne sa to nezdá. No, nezdá, že ja teraz nechcem nič proti Jankovi Juročíkovi. Ja, hej! Ako sa poskáva s Hudákom? Dlho sa poznáme. Viem, že dodržiava základné hygienické ustanovenia, tak som si povedal, nevadí. A dokonca, keď som to potom pozrel, že, tak som sa až zlakol, že ja som dlhšie držal. Povedal si, že som milovník života, k tomu predsa patria aj ženy. Som rád, že nepatrím k 4% menžine, nie že by som proti nej niečo mal, mám medzi nimi aj množstvo dobrých kamarátov, ale chlapci, vy neviete, o čo prichádzate. No o čo prichádzame? Na Slovensku väčšinou ten, kto vyhral anketu sex symbol, tak nebol úplne tak... Ako by som to povedal. No bol podľa toho pravidla, že viete, kto je to sex symbol? No, máme ten, čo sa sexu... To je sex symbol, ten, čo sa sexu venuje len symbolicky. Janko! Máme tu takého jedného. Keď ste tu hovorili o tých televíznych reláciách, no ja neviem, čo bude v zlatom fonde televízií od 15 rokov z tohto obdobia. Asi farmár hľadá ženu 3. Alebo farmár hľadá muža. Ja by som mal by si byť priekopníkom relácie farmár hľadá muža. Takže ja už len čakám na program Exkrementy celebrít. Že budeme hádať, že čo je koho. Že ja som prvý slovenský... Zadarmo ja ešte naviac. Keby som aspoň... A nie, vlastne, mal som za to honorár. Vysúdil som za to. My sme vysúdili s Mírkom len, keď sme robili to do naha. To bolo krásne, mám z toho prerobený byt. Vy ste sa vlastne alternovali, škoda. Ja som vás chcel dohnať nejako, vieš. Vás už všetci videli, a mňa nie, no ani po spievaní a tak ďalej, tak si zoberte, že na Vysokej škole muzických umení pred asi 4 rokmi otvorili ročník muzikálového herectva. A viete, kto ho otvoril? Martin Huba a Inge Timková. To som sa skoro, že hlavu som si obúchal skoro, lebo to sú ľudia, ktorí nešli nie že do Londýna na muzikál, ale na novú scénu na muzikál, lebo predtým sa to bridí. A takíto ľudia otvorili ročník. To je, keby nás dali do Velinu Jaslovských Bohníc. No, napríklad. Čo by sme tam robili? Ja viem, štiekli by sme na to. Ale vedel by to celý svet za chvíľu. Ešte som chcel priateľa zagratulovať Viktorovi,
že sa mu podarilo dnes do programu dotiahnuť Mirka Nogu, ktorý nikde nechodí. To trvalo